Ahojte dronisti, dobré ráno Piešťany. Cítim sa super, že som znova opäť v mojom rodnom meste, ale nielen preto, ale aj preto, že som účastníkom tejto skvelej konferencie. Minulý rok skvelé diskusie, skvelé výmeny, mnoho inšpirácií. Tento rok očakávam rovnako intenzívne výmeny a možno aj trochu viac detailnejšie otázky a odpovede z vašej strany. Témou mojej prezentácie bude, centrom bude U-Space, terminus technicus používaný v Európe pre management bezpilotnej letovej prevádzky. Detaily toho si povieme v prezentácii a my sa dnes nachádzame v stave, že máme koncept, máme popísaný regulatívny rámec a musíme začať jeho implementáciu. No ako budete vidieť v prezentácii, táto úloha nie je triviálna a bude vyžadovať súčinnosť a spoluprácu mnohých partnerov. Je preto skvelé, že toto môžeme prezentovať na takom podujete, ako je tu, lebo tu sú všetky zainteresované strany zúčastnené. Pár slov o EASE. Tento slajd som vybral si hlavne preto, aby som pripomenul, kto sme, čo sme. Sme agentúra Európskej únie pre bezpečnosť letectva. Pokrývame všetky aspekty letectva od malých dronov až po najväčšie lietadlá, riadenie letov, letiska, všetky možné aspekty týkajúce sa civilného letectva. A prečo chcem tento slajd zobraziť? Máme už 20 rokov, to znamená, agentúra EASA je na pevných nohách, na pevných základoch, sídlime v Kolíne, máme približne 800 odborníkov, ktorí sa zaoberajú rôznymi aspektami bezpečnosti civilného letectva. Ale nie je to len o bezpečnosti, ako môžete vidieť na chrbáte, nová dimenzia EASI je environmentálna udržateľnosť letectva a v mnohých oblastiach si myslíme, že táto výzva bude možno aj ťažšia ako tá letecká. A drony, dronová prevádzka môžu, a inovatívne technológie môžu hrať významnú rolu. Začneme sa baviť teda o tom, ako spolupracovať. A na to, aby sme dokázali spolupracovať, musíme mať rovnaký jazyk. Tento slajd zobrazuje stav Európy. Máme rôzne jazyky a napriek tomu dokážeme komunikovať, lebo vždy nájdeme rovnaký spôsob komunikácie. Ten obrázok ukazuje technologické limity súčasných systémov, akým komunikujeme s objektami vo vzduchu. Máme väčšinou jednu linku, keď je obsadená, nikto iný na tej linke nemôže hovoriť a v mnohých prípadoch aj ten jazyk nie je úplne zosúladený medzi tými jednotlivými aktérmi. To len zobrazuje zložitosť a výzvu, ktorú máme pred sebou, aby sme našli riešenie a technologické riešenie na to, aby tá komunikácia bola kompatibilná, aby navzájom si tie strany rozumeli a aby bola prípadne digitálna, aby sme mohli využívať multilinky a paralelné komunikácie. Nedostatkom týchto, alebo výsledkom týchto nedokonalostí v komunikácii sú napríklad aj nešťastia vo vzduchu. Toto, čo vidíte, zobrazuje stav zrážky vo vzduchu pilotovaných lietadiel, kde máme neblahú štatistiku, až takmer 140 obetí v priebehu 10-11 rokov, čo je pre letectvo veľmi, veľmi veľa. My sme predstavili ako riešenie koncept iConspicuity. Ja som sa mu podrobne venoval na minuloročnej konferencii, prezentácia je dostupná online, nebudem zachádzať príliš hlboko. Chcem len možno poprvýkrát, alebo prvýkrát na verejnom fóre upriamiť vašu pozornosť na to prvé písmenko v tom slove. Veľa ľudí to používa ako iConspicuity, ako India, ako i na začiatku, ale mnohí nevedia, že to je v podstate obrátený výkričník. A to len zdôrazňuje, že v podstate sa jedná o niečo, čo má zabraňovať neblahým alebo nešťastným následkom leteckej činnosti, ako sú zrážky vo vzduchu, zrážky s terénom. A našim podstatou toho konceptu je umožniť, aby lietadlá pilotované
predovšetkým, boli v neustálom prepojení a mohli si z rôznych zdrojov získať informácie za letu, tie, ktoré potrebujú, tak informácie o vzdušných priestoroch v reálnom čase, informácie o počasí a takisto aj informácie o okolitej prevádzke, vrátane dronov. Takže ten koncept iConspicuity vznikol v oblasti všeobecného letectva. Conspicuity, to slovo, neexistuje v slovníkoch, ale v zásade využíva sa v podobe nápadnosti, ako keď papagaj je farebne nápadný, tak toto slovo to isté znamená to isté, avšak my sa tu nabavíme o elektronickej nápadnosti prostredníctvom elektronických technológií. My sme pre zosúladenie toho jazyka medzi tými rôznymi aktérmi prišli s návrhom ADSL. Len otázka doplená, zdvihnite ruku, prosím, kto vie, čo znamená to L na konci, to ADSL, to L-ko na konci, kto vie? No, veľa ľudí nevie. Znamená to light. Existuje medzinárodný štandard uznaní ICAO ADSB, Automated Dependent Surveillance, to znamená sledovanie na základe informácie z toho lietajúceho zariadenia, broadcast, ADSB. Tento koncept alebo tento návrh, táto špecifikácia sleduje úplne rovnaké princípy, akurát tie informácie, ktoré sú vysielané, sú absolútne minimalistické, aby tie zariadenia dokázali byť lacné, aby boli dostupné každému, aby mohli byť napríklad v budúcnosti potenciálne aj na ľahkých dronoch, aby aj tieto objekty boli zviditeľnené elektronickou cestou vo vzduchu. Čo ADSL znamená inak, a to sú štyri základné piliere, ktoré vidíte na slajde, je to predovšetkým dostupnosť pre koncového používateľa, my sa tu bavíme o všeobecnom letectve, je to kompatibilita, to znamená, je to niečo, čo denomuje a spája 15 rôznych jazykov, ktoré sú používané dnes pri komunikácii tých vzdušných prostriedkov o ich polohe. Je založený výlučne na GNSS signály, to znamená, jediný senzor, ktorý je potrebný, je GNSS a zabezpečuje oproti ADSB out aj súkromie, to znamená, že v priestoroch, kde to nie je potrebné, je informácia iba o tom lietajúcom objekte zdieľaná, ale nie kto to je a jaká je jeho identifikácia a podobne. To znamená, sú tam zapracované prvky súkromia, čo je veľmi dôležité pre mnohých používateľov na to, aby boli ochotní sa vybaviť týmito zariadeniami. Z minuloročnej prezentácie viete, že sú tri metódy, akým spôsobom zviditeľniť lietadlá v priestore U-Space. Jedno je typické ADS-B out a my sme sa bavili o zariadeniach, ktoré vysielajú na spektre SRD 860, tá špecifikácia je vonku. A teraz sa bavíme o tom, aj akým spôsobom tú tretiu cestu, mobilnú telefóniu alebo mobilné telekomunikačné služby sprístupniť na to, aby boli možné použiť vo vzduchu. My sme si položili túto otázku asi pred 3 rokmi, či to je možné. A vtedy sme identifikovali 3 oblasti, kde je potrebná ešte ďalšia aktivita alebo ďalšie objasnenie, prípadne regulatívne zásahy. No a dnes s potešením môžem povedať, že v Európe je mobilná telefónia vo vzduchu realitou. Na slajde vidíte odkaz, to je konkrétne rozhodnutie, koordinované rozhodnutie európskych regulátorov, ktorí potvrdili podmienky, za ktorých aj mobilné zariadenia ako smartfóny, hodinky môžu byť používané vo vzduchu. To je veľká vec, lebo tá infraštruktúra je dnes v dispozícii a na ten účel, ktorý potrebujeme, ten základný, už dnešná infraštruktúra absolútne poštažuje. Pozrime sa na tom, ako je na tom Európa s implementovaním mobilných leteckých telekomunikačných služieb. A tu sa bavíme o službách založených na existujúcich mobilných sieťach. Zelené krajiny sú krajiny, ktoré dnes ponúkajú minimálne jedným operátorom verejne komerčné služby pripojenia vo vzduchu, primárne terestriálne. Žlté krajiny sú tie, u ktorých to môžeme očakávať v roku 2024.
Šedé krajiny sú krajiny, ktoré buď sú v počiatočnej fáze diskusí na túto tému, to znamená, že sa intenzívne venujú, ale ten produkt ešte nie je jasné, či bude budúci rok, alebo nemáme informáciu. Ten zdroj je, samozrejme nemusí byť úplne presný, pretože je z priemyslu, takže berte to s rezervou, ale takto to vyzerá, to znamená, Európa sa posúva k mobilnej telefónii vo vzduchu. Poďme trošku sa porozprávať o use case. Tu sú hlavné príčiny, prečo ten use case potrebujeme. Jednou je, že tie lety bez toho, aby operátor mohol schopný vidieť dron, takzvané BVLOS, a súbežná prevádzka viacerých US v veľmi obmedzenom priestore vyžaduje nejaký spôsob manažmentu. Existujú neletecké rizika, súkromie, environmentálne sa ukázalo ako najdôležitejšie v našom prieskume agentúry EASA a podobne. Preto zúčastnenosť regionov ako Trnavský samosprávny kraj a mesta je veľmi dôležitá v tom procese. Moja kolegyňa Mária spomínala hub, ktorý kreujeme, ktorý vytvárame na tento účel, aby mohol byť použitý presne na tú komunikáciu viacerých aktérov. No a samozrejme, segregácia dronov, čo je dnešná metóda, ktorú máme, spôsobuje konsekvencie pre ostatných, lebo vytvára zložitosti v vzdušnom priestore. Už ten samotný priestor bez dronov je komplikovaný dosť a keď tomu prirátame ešte ďalšie komplikácie, tak tí piloti, ktorí budú lietať vo vzduchu, sa môžu zblázniť. Nebudú schopní absorbovať tie informácie a letieť bezpečne. A oni majú primárne riadiť lietadlo a riadiť ho bezpečne. Takže vytvoríme prostredie, kde jednoducho lietanie bude veľmi zložité alebo ťažké. Povedzme si pár slov, čo use space nie je. Takže nie je to ekvivalent ATMANS služieb, nie je to integrovaný vzdušný priestor pilotovaných a nepilotovaných lietadiel. Nie je to ani riadený vzdušný priestor, to znamená zodpovednosť za vyhýbanie sa zrážkam je výlučne na prevádzkovateľovi dronu. USPACE nezavádza poskytovanie informácií pilotovaným lietadlám alebo lietadlám, kde je pilot na palube. Neslúži na podporu IFR-ovej prevádzky dronov, to znamená tie prevádzky za pravidel za letu, pravidel za letu podľa prístrojov. A samozrejme, Mária spomínala budúce AirTaxi a náš návrh, tak samozrejme USPACE sa týmto ešte nezaoberá. To sú nasledujúce kroky, ktoré budú nasledovať. USPACE však je to automatizovaný prístup pre drony do vzdušného priestoru, plne digitálny, zabezpečuje bezkonfliktnosť prevádzky jednotlivých zariadení rôznymi spôsobmi a princípmi. Je chránený certifikovanými poskytovateľmi, je koordinovaný a je to aj katalizátor pre rozvoj dronovej prevádzky. Keď sa však pozrieme, ako implementovať USPACE, a teraz tento ospravedlňujem má za tento slide, alebo za tento obrázok, ale je zobrazuje zložitosť celého problému. Toto je celá po jednotlivých krokoch spôsob, akým spôsobom zriadiť USPACE. A nie je to jednoduchá triviálna úloha. Najskôr je potrebné definovať, že či je tam potreba dronových služieb, kde budú viacerí operátori chcieť poskytovať tie služby. A to samozrejme, to predchádza začiatku definovania USPACE-u. Potom je identifikácia rôznych rizík, ich analýza. Potom nastupuje design a obmedzenia, ktoré budú vyplývať z tejto prevádzky, požiadavky na jednotlivé služby, ktoré sú definované v európskom rámci a požiadavky potom následne na základe tohoto všetkého požiadavky na jednotlivé zariadenia, aby mohli USPACE služby využívať. No a v neposlednom rade je tam dôležité verejné vypočutie a prijatie celého konceptu verejnosťou. To znamená, je to verejný proces, kompletne transparentný verejnosti a preto je aj komplikovaný. No a keď sa spýtam rečníckú otázku, kedy môžeme očakávať USPACE na Slovensku, obávam sa, že takáto bude reakcia. Je to zložitý problém. Čo však môžeme spraviť? Môžeme spraviť niečo ešte pred tým a moje posledné slajdy alebo posledné obrázky sa budú zameriavať na túto vec. Mária spomenula SORU 2.5,
to je Specific Operation Risk Assessment. Je to metóda analýzy rizík vzdušných aj pozemných rizík pri špecifickej kategórii dronov. A je tam jedna významná zmena v SORE 2.5. A ako náhle bude aplikovateľná, tá odomkne alebo umožní prevádzku dronov bez toho, aby operátor bol schopný vidieť dron očami vizuálne, aj mimo use spaceu. Je tam jeden predpoklad, že v priestore s nízkou intenzitou prevádzky bude operátor dronov schopný, preukáže schopnosť detekovať aspoň 50% prevádzky. A táto podmienka významným spôsobom umožní napríklad lety pozdĺž nejakej infraštruktúry, či elektrickej, či nejakých rúr v zemi, prípadne iné veci, rýchle zásahy pre záchranu života. Podmienka je vidieť 50% premávky. 50% premávky. To znamená, že polovica tej premávky ten dronový operátor nemusí vidieť. Toto vychádza z princípu see and avoid, alebo vidieť a vyhnúť sa, ktorý aplikujeme pri lietadlách s posádkou. Tam tá účinnosť tohto modelu je rovnaká, nie je vyššia ako 50%. A takisto ten systém funguje veľmi dobre, čo sa týka rizík pri nízkej úrovni prevádzky. Toto je významná zmena. A môj odkaz pre túto konferenciu, pre účastníkov, je nasledovný. Je veľmi dôležité podporovať koncept iConspicuity, konkrétne vybavenosť pilotovanými lietadlami, zariadeniami, ktorými sa zviditeľňujú nielen voči dronov, ale aj voči ostatným účastníkom premávky, tak, aby sa znížil počet zrážok. Aj piloti v lietadlách sú schopní rozoznať iba 50% lietadiel v ich okolí. My týmto konceptom nedosiahneme 100%, ale môžeme dosiahnuť minimálne 40% nárast schopnosti detekovať okolitú prevádzku vrátane dronov. To samozrejme umožní aj prevádzkovateľom dronov bezpečnejšiu prevádzku a pokojnejší život život regulátorov, pretože tí budú vedieť, že k zrážkam, zrážka medzi dronom a dronom alebo zrážka medzi dronom a pilotovaným lietadlom bude málo pravdepodobná. Ja v tejto súvislosti by som len rád podotkol jednu vec. EASA je v kontakte s dopravným úradom a s potešením môžem konštatovať, že v posledných mesiacoch, týždňoch dochádza k zaujímavým posunom aj z pohľadu dopravného úradu a my sa tešíme, že tieto pozitívne správy budú v čoskoro dopravným úradom aj komunikované verejnosti. Môj druhý odkaz je, leteckí regulátori musia začať spolupracovať s telekomunikačnými regulátormi, lebo začíname používať komerčné telekomunikačné spektra, ktoré nie sú chránené len pre letectvo. Bez tejto spolupráce, tak na európskej, medzinárodnej úrovni a takisto aj na lokálnej úrovni, nebude možné poskytnúť dronistom pre prevádzkovateľom dronom cenovo dostupnú infraštruktúru a schopnosti, aby dokázali riadiť drony na diaľku. No a na záver, tie zavedenie niektorých pivotných služieb pre schopnosť letieť na diaľku sa dajú aj bez toho, aby bol implementovaný koncept use space. To znamená, môžeme začať s postupnými krokmi. Napríklad môžeme sa snažiť, aby všetky lietadlá boli, alebo čo najviac lietadiel bolo viditeľných. Tým pádom dronisti budú môcť prevádzkovať svoje lety v nízkych výškach na väčšie vzdialenosti. A postupne, ako budeme robiť, získame aj skúsenosti, čo je potrebné, čo je dôležité a postupnými krokmi sa dopracujeme až k stavu, kedy aj my budeme na Slovensku schopní implementovať koncept U-Space. Veľká vďaka za vašu pozornosť, vyčerpal som môj čas. Teším sa na ďalšie diskusie a prajem organizátorom a všetkým nám úspešnú konferenciu.